Vítajte pri dnešnom videu, takže dneska to bude vlog. Na raňajky mám reálne, že pizza čo ostala, to som dal na panvicu, dal som ju zapäť, aby bola taká chrumkavá. Na vrch som dal voľské oko a toto je humus chili. Akože môže to znieť zle, ale reálne toto je cicer, toto sú vajíčka a proste toto je ako chleba, lenže so šunkou, takže podľa mňa to je dobré, hej, nečuduj sa. A potom tu sú že domáce paradajky a reálne vonku začalo byť konečne vidno. Dneska ráno ja som akože mal chuť odpadnúť, keď som vstal a mal som chuť rovno odpadnúť naspäť. Akože ja, keď idem dole z podkrovia, ja mám akoby izbu podkroví, proste tam sú také veľké schody. Mal pocit, že sa skotúľam rovno dole do kúpeľne. Čo sa dá pokaziť na pici, hej? Teraz som už jedol, že reálne 3 dní po sebe pizzu, lebo som mal meniny sobotu, takže my sme v nedeľu objednali pizzu. Ešte mám nejaký pravdepodobne unboxing, dúfam, že to príde dnes. Teraz nám skončila telesná a Emily mi donesla ešte na meniny dáreček. Som úplne že brutálne happy, takže ukážem vám prvú vec, čo ma najviac že dostala. Je to úplne že old money vibe. Je to toto tričko, úplne si viem predstaviť proste nejaká časy k tomu, alebo a proste úplne okuliare a úplne to nastyliť. Potom tu máme, to som už zjedol, neviem čo to bolo, ale chutilo to ako bueno. Toto, coconut white chocolate, to si dáte ako cappuccino, to robím s mliekom, možno dneska si to urobím. Som tu dostal, že proteínový ľadový čaj, neviem, či ste to niekedy v živote počuli. Proteínový ľadový čaj, reálne ja som to v živote nevidel. Dala mi k tomu takéto, že vanilla red berries, čo si môžem zmiešať a urobím si vlastne ako shake, hej. Tieto dve najlepšie mysli tyčinky, táto marhuľová je najlepšia z Teska a táto je najlepšia z Jednoty. To je proste pravidlo, žiadny sponzor, ale proste the rule. Toto som si ani nevšimol. Proste to čo je za bad bitch lizatko. Potom tu máme nejaké, toto som v živote tiež nevidel, ako neviem odkiaľ to má. CD Vita Pocket Tamins, to som ešte v živote nejedol. No a na 10 sme nemali doma šunku, takže mám iba chleba so syrom. Nemám umyté ruky, aby som si to normálne že rozpelil. Nemám umyté, takže musím to ísť ako sandwich, takže to je také divné. Nemôžu mi to tu zapiec? To by bolo fest dobré. Môžu, to pomeň. Idem do obchodu si pozrieť topánky, lebo mám v tom nákupnom centre, že zľavový kupón na 30 €, takže idem si ešte na meniny pozrieť topánky. Mne sa páčili buď tieto, alebo tieto. A ešte z týchto troch, buď tieto, alebo tieto. Ale zatiaľ vyhrávajú tieto a tieto, takže idem ešte skúsiť tieto a uvidím. Takže už som si ich kúpil som si nakoniec tie bežové, ešte som tam našiel nejaké Else, tmavo modré a fej sa mi zapáčili, ale som povedal, že nebudem vymýšľať. Neviem, či to neľutujem nakoniec. Bol som si ešte kúpiť v Actione zošit a ešte jednu vec, ktorú uvidíte za chvíľu. Som home, yes. Ešte som doma, ty kokos, ja v tom obchode, ja som bol, že úplne, že mimo, proste tam boli takí mladí predávači, čo to tam predávali. Úplne, lebo ja som strašne vymýšľala, ja som najviac nerozhodný človek na svete. Ako som si vybral, ty kokos, ja som tam mal asi 7 párov, tieto páry všetky som si chcel kúpiť a proste nevedel som si vybrať, ale nakoniec som si vybral. Ja vám ukážem a ešte vám ukážem jedno prekvapenie, čo som dostal. Idem teraz cvičiť.
Išiel som sa teraz prejsť, trošku odreagovať sa a idem sa kúknúť iba na Slovinu, lebo zajtra píšeme, takže je tu neviem, čo sa tu deje zase, ale to vždycky takto, keď začína zima. Takže teraz vám idem ukázať haul veci, čo som dostal na meniny. Začnem s touto taškou, ktorú ste dneska už videli. Toto tričko ma extrémne že potešilo. Všetky tie sladkosti a proste ten proteín, úplne top. Takže toto ste videli. Ďalšiu vec som dostal takúto taštičku. Dostal som pekne, že dark chocolate. Ďalšie, že chocolates. A potom som dostal viac menej peniaze od mojich členov rodín. Ja som si ešte niečo doplatil a kúpil som si za to tieto veci. Prvú vec tu mám tieto topánky, ktoré som si dneska kúpil. Ja som bol dneska extrémne že nerozhodný, lebo ja som najviac nerozhodný človek na svete. Keďže dáte predo mňa mangovú a kokosovú zmrzlinu, ja tam stojím že 3 hodiny a neviem, že ktorú si vybrať reálne. Viete, aké je to ťažké ešte s vecami? Vôbec som si nevedel vybrať. Koniec som si vybral tieto pekné béžovo všelijaké topánky, ktoré momentálne ja som si chcel kúpiť nejaké na behanie a na športovanie topánky. Kúpil som si ich kvôli tomu, lebo mal som normálne topánky. Všetky moje topánky reálne sú úplne že busted, lebo tým, že krokujem, tak úplne sú že done a vôbec ako nemám žiadne také slušné topánky. Kúpil som si tieto Nike. Ja som mal ešte tam takú zľavu, 30 €. To topánky stali asi 50 €. Neviem. A mám tu ďalšiu vec, čo som dostal a je to Garmin hodinky, reálne, ja som si mohol vybrať medzi buď Apple Watchami alebo Garmin hodinky. Som si vybral Garmin hodinky, síce chcel som veľmi tie Apple Watche, lebo majú všelijaké tie funkcie a tak ďalej. Uvedomil som si, že vlastne tým, že ja som atlet a dancer, takže ja potrebujem niečo, čo mi bude fakt, že trackovať môj šport a všetko proste, čo robím. A na to som si vybral tieto Garminy, ktoré si ideme teraz spolu otvoriť. Tu môžete vidieť video, ako som si rozbalil moje Garminy. Hodinky mám na ruke a idem ich spárovať. Sú úplne že brutálne. Hodinky už mám asi po týždni odskúšané a už mám na nich aj ten pásík. Takto vyzerajú. Dal som už na ne aj ten pásík a sú úplne že estetik. Mi prišiel od ľudský snap akurát. Anyway, sú úplne super, pozrite. 19 000 krokov. Úplne že trakuje stres.